Slnečné jesenné počasie a neskoré babie leto krásne rozžiarili uplynulé dni. Počasie praje aj záhradkárom. V Galante záhradkárske osady vznikli pred 40 rokmi a sú situované na vonkajších okrajoch mesta. Celý rok ich v čistote udržiavajú členovia záhradkárskeho zväzu. Aj túto jeseň pri čistení využili zber bioodpadu, ktorým si záhradky pripravili na zimný oddych. Podľa odborníkov je práca v záhrade liekom. Mikróby, ktoré sa nachádzajú v pôde pôsobia ako antidepresíva, ktoré preukázateľne zlepšujú náladu.